Prajem vám príjemný dobrý večer. Pamätáte si, kde ste boli pred 10 rokmi zhruba o tomto čase? Ak nie, tak dnešné vysielanie vám to možno pripomenie. Pripravili sme si pre vás televízny archív, v ktorom si zaspomíname na január roku 2009. Ešte predtým však nasledujú krátke správy z tohto týždňových udalostí. Mestu Rožňava sa podarilo získať dotáciu z environmentálneho fondu v hodnote 30 000 eur na zakúpenie elektromobilu. Zamestnanci mesta dňa 28. januára prevzali elektromobil od úspešného uchádzača, ktorý bol vysúťažený v elektronickom trhovisku. Vozidlo bude využívané výlučne na činnosti nehospodárskeho charakteru pre potreby mestského úradu, základných a materských škôl, mestskej polície, centra voľného času, základnej umeleckej školy, amatérskych športových klubov a podobne. Využívaním takéhoto elektromobilu sa znížia náklady mesta na prevádzku vozidiel a ušetrené finančné prostriedky bude možné využiť iným spôsobom. Prevádzkou takéhoto vozidla nevznikajú žiadne lokálne emisie a jeho prevádzka je bezhlučná. Auto má dojazd 200 km na jedno nabitie a doba nabíjania v obyčajnej garáži trvá zhruba 15 hodín. Viac informácií sa môžete dozvedieť v budúco týždňovom vysielaní. Na gymnáziu Pavla Jozefa Šafárika v Rožňave sa dňa 29. januára konal deň otvorených dverí pre všetkých budúcich záujemcov. Mladí uchádzači naplnili aulu školy, v ktorej im boli odprezentované všetky informácie o fungovaní školy. Žiaci si na tento deň pripravili krátke video, ktoré zachytávalo všetky prednosti rožňavského gymnázia. Po úvodných prezentáciách si mohli nádejní budúci žiaci vychutnať kultúrny program v podobe folklórneho súboru Dubina, moderných tancov alebo speváckého predstavenia. Neskôr sa mohli zúčastniť interaktívnych workshopov, zážitkových vyučovaní, ukážok prvej pomoci a tiež pokusov a experimentov alebo rôznych súťaží. Nekonečná modrá plavou, klamory polom delfínou, uány pam pam pam, leží tráva, zpívám si bez slov, a zpívám si aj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 
Spievam si, aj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 
Ako prvá sa na Rožňavskom námestí predstavila kapela UKND, koncert začal 15 minút po 21. hodine. Práve priskorý čas na silvestrovanie pod holým nebom bol pravdepodobnou príčinou malého počtu divákov. Pred 23. hodinou vystriedala slovenskú formáciu maďarská speváčka Sarkoz Janita. Rögtön lehúzom a redőnyöket, nem jön aki kell. Skupinky ľudí začali zaplňať námestie pri tribúne až pol hodinu pred polnocou, kedy bol spustený na videoprojekcii film Rožňovskej televízie. Ten už po 8 krát nechýbal v programe Silvestrovskej noci. Aj tentokrát zhodnotil dianie v meste za uplynulý rok. Kým sa niektorí zahrievali pri varenom víne, ktoré sa podávalo v drevených stánkoch nedaleko tribúny, iní už pripravovali pyrotechniku na patričné privítanie roku 2009. Posledné sekundy opäť patrili hromadnému odpočítavaniu. Potom nasledoval primátorský vinž a spustenie 1500 eurobalónov zo strážnej veže na znak príchodu novej meny, ktorá slovenskú korunu vymenila po 16 rokoch. Až po dopade balónov rozsvietil tmavú oblohu novoročný ohňostroj, na ktorý mesto tohto roku vyčlenilo z vlastnej kasy 100 000 korún, čo je takmer 3320 eur. Po poslednom svetelnom výbuchu si na svoje prišli milovníci kapely Metalinda. Poslednú pieseň zaspievali až po pol druhej v noci.
V nemocnici s poliklinikou Svätej Barbory v Rožňave uzrali druhý deň v roku 2009 svetlo sveta prvé rožňavské bábetka. Dvojičky Viktória a Jozef sa narodili len s minútovým rozdielom. Ako prvé prišlo na svet dievčatko presne o 11:15 váhou 2900 gramov a dĺžkou 47 cm. O minútu neskôr sa s rovnakou dĺžkou narodil chlapček, ktorý vážil 2570 gramov. Porod prebiehal cisárskym rezom pre nepriaznivú polohu obidvoch dvojčiat, bez komplikácií štandardným postupom a bez komplikácií v pooperačnom období. Matka a deti sú v poriadku. Prvé bábetka či dvojičky roka 2009 sa narodili Jozefovi Korbinčíkovi a Miriam Fazekašovej, na ktorú doma čakali ďalší dvaja synovia vo veku 13 a 15 rokov. Ako ste sa doma pripravovali na príchod dvojčiek? Tak vlastne nepripravovala som sa len ja, ale celá rodina. Každý sa podielal svojim dielom od prípravy kočíka pre dvojčatá, oblečenie, komplet nové veci. A samozrejme, každý sa na nich tešil. Touto cestou by som chcela poďakovať za starostlivosť pánovi primárovi, doktorovi Prasličkovi, taktiež doktorovi Leškovi, vrchnej sestre a celému kolektívu, ktorí sa starajú o mňa aj o deti. Dvojičky Viktóriu a Jozefa navštívil na gynekologicko-pôrodníckom oddelení aj primátor mesta. Pre šťastie im priniesol plyšových sloníkov a šťastnej mamičke odovzdal finančný dar už v euromene a kyticu kvetov. Cieľom súťaže bolo vytvoriť pre mesto nové logo a slogan, ktoré by jednoznačne identifikovali Rožňavu a vyjadrovali jej charakter, tak aby sa stali súčasťou vizuálneho štýlu v komunikácii s verejnosťou. Podľa našich skúseností z prezentácie jednotlivých ostatných miest na Slovensku aj v zahraničí, jednoznačne mesto, ktoré sa chce propagovať v oblasti cestovného ruchu, potrebuje nejaké základné znaky, potrebuje mať nejakú značku kvality, teda nejaké logo a slogan. A preto sme sa vlastne aj rozhodli, že ideme touto modernou cestou a budeme na všetkých svojich propagačných materiáloch a predmetoch uvádzať jednotné logo a slogan. Vyhodnotenie súťaže sa konalo v zasadačke na Mestskom úrade 30. decembra minulého roku. Hodnotiaca komisia v zložení zástupcu primátora, vedúcej odboru regionálneho rozvoja na Mestskom úrade, riaditeľky Turistického informačného centra a Klimenta Mituru miestneho výtvarníka a medailéra hodnotila a posudzovala celkovo 26 návrhov. Návrhy prišli aj od Rožňavčanov, prišli návrhy z Bratislavy, z Brezna, z Trnavy, z Nitry, takisto zo zahraničia. Asi také najkurióznejšie prišiel návrh z Nového Zélandu. Posielali návrhy jednak firmy dizajnerské, jednak samotní grafici, ale boli to aj nejaké amatérske návrhy. Porota sa pri posudzovaní návrhov držala základných kritérií. Každý návrh mal byť svojím spôsobom originálny, mal byť významovo zrozumiteľný s jednoduchou farebnou i čierno-bielou reprodukovateľnosťou a so zachovaním vysokej rozoznateľnosti pri zmenšovaní či zväčšovaní. Po 6 hodinách rozboru jednotlivých návrhov komisia vybrala do užšieho výberu tieto 4 návrhy. Logo so sloganom mesta nakoniec vybrala kombináciou dvoch návrhov. Tam bude znázornený symbol Rožňavy, strážna veža, s podkladom, farebným podkladom, ktorý znázorňuje štvorcové námestie Rožňavy. No a slogan sme vybrali od autora, ktorý tam navrhoval, že mesto Rožňava ako mesto s výhľadom. Autorkou víťazného grafického návrhu je 19-ročná Rožňavčanka Ina Lacková. Návrh znázorňuje strážnu vežu, údolie rieky Slanej a štvorcové námestie, ktoré je svojho druhu najväčšie na Slovensku. Podľa popisu farby zvolila známu modrožltú a tyrkysovú pre lepší kontrast. Tento grafický návrh bude sprevádzať slogan Mesto s výhľadom, s ktorým v súťaži zvíťazila Bratislavská reklamná agentúra. Tá podľa popisu týmto sloganom akceptuje skutočnosť, že z každého miesta v meste je nádherný výhľad na okolité hory. Zároveň, že je zrejmá väzba na dominantu mesta, vyhliadkovú strážnu vežu. V širšom kontexte má slogan vyjadrovať akúsi perspektívu a pozitívne vyhliadky mesta do budúcnosti. Obrovské zástupy ľudí na autobusovej stanici v Rožňave boli 3. januára o 8. hodine ráno pred zvesťou ďalšieho vydareného výstupu na Volovec. Po prezentácii tu turisti dostali účastnícky list i odznak a potom boli autobusmi prepravení na štart výstupu k bývalému rekreačnému stredisku na Gujapalak. Odtiaľ už začala viac ako 17-kilometrová túra. Prvou a pre tých vytrvalejších aj poslednou zastávkou bolo už tradične Rúbanisko.
Modrá obloha bez jediného oblaku, ale niekoľko centimetrová vrstva snehu udávali účastníkom výstupu to správne tempo. Skaliska v nadmorskej výške 1293 metrov nad morom zdolali tohto roku návštevníci novoročného výstupu v Holovec a krásneho slnečného počasia. To im umožnilo aj krásny výhľad na Vysoké Tatry. Tento nádherný výhľad si tohto roku takmer po dvojhodinovej túre vychutnalo vyše 1000 účastníkov, a to nie len z Rožňavy a okolia, ale i z rôznych kútov Slovenska. Prichádzame z Dobšiny a tento výstup bol veľmi dobrý, počasie je krásne. Ja som od Humeného a som tu prvýkrát, ale je to tu úžasné, je to tu nádherné. Perfektné, áno, počasie výborné, ľudia sa tu postretajú, takže je to taký dobrý zážitok, každému to vrelo odporúčam. Ja zo Slanej tu a my... My už skoro asi dva ročníky som vynikal. No, takže dobre to tu. Nie, taká zima je vynikajúce teraz. No. Čo hovoríte na výhľad tohto roku? Tak aj výhľad je pekný. Akurát sme pozerali tu s inžinierom Salajom, že vidno tu... Čo to je? Klenovský vepor. Klenovský vepor vidno, stolicu, Kohút vidno. No, a tu napravo Spišský hrad. Z Rožňavy prichádzame. Počasie vyšlo. Nie po iné roky, takže je to nádhera. Ten pohľad na Tatry je bomba. Prichádzam z Košic a už teraz som tretíkrát. Je to úžasné. Tá spoločnosť je vlastne zhruba tá istá, ktorá každý rok tu prichádza. No a toto rok je významné s tým, že fantastický výhľad je na Vysoké Tatry, čo obdivujem zo srdca. A teším sa na ďalšie stretnutie. Momentálne neviem, čo povedať, lebo som hladný veľmi. Nie, tak je to príjemné, áno. Výhľad je krásny, áno. Odkiaľ prichádzate? Z Nalepkova. Pod vrcholom skaliska sa stretli najmladší s najstaršími účastníkmi. K ním patrí aj tento 77-ročný turista z Nižnej Slanej, ktorý nevynechal ani jeden výstup na Volovec, a ako to vyzeralo pred 30 rokmi, si pamätá dodnes. Jo, že nás tu bolo 150-200 po prvé roky. No a teraz ja odhadujem 1000 bezpečne tohto roku. Treba sa zavďačiť za počasie, je také prajné, za tú nadmerne hojnú účasť, to už tu nebolo dávno. A ešte čo ma teší skutočne, že je tu hodne mládeže a deti s rodičmi. Čiže príklad majú, budú nasledovať aj po ostatné roky. Nech sa nám takto darí spoločne. Pod veľkou skalou v nadmorskej výške 1293 metrov nechýbali už ani tradičné príhovory a priania. Prajem všetko dobré, aby každý deň v tomto roku 2009 bol taký krásny, slnečný, ako je dnešný. A ja pevne verím, že to tak bude. Ja si myslím, že tak ako aj v živote, tak aj v športe má význam trénovať. Ja som tohto roku naozaj poctivo trénoval a teda ten výstup bol o mnoho ľahší. Som dokonca vládal aj za tým 70-ročným turistom, takže som vyšiel na Voloveckú skalu naozaj veľmi dobre a doporučujem to aj naozaj ostatným obyvateľom Slovenska, aby sa venovali športu, aby pracovali tak, ako to vedeli starí Gréci, aby aj telo, aj duch boli v súlade. Ja som tu teraz 12. krát a takýto krásny výhľad na Tatry a vôbec na celú panorámu okolia mám teraz 3. krát. A myslím si, že tá cesta, to šlapanie podrovne, to stojí za to. Predposlednou zastávkou novoročnej túry bola už ako obvykle chata Dobožka. Tu výstup opäť s vyšším počtom účastníkov ako minulé roky hodnotili hlavní organizátori. Začínam aj mať s tým problém, pretože zabezpečiť organizačne pre toľkých ľudí. Výstup je veľmi zaujímavý a v rámci Slovenska je jeden z najväčších výstupov, takých masových výstupov. Tak ja si myslím, že pozitívne by som hodnotil. Zabezpečenie aj zdravotnej služby, aj usporiadateľov je v rámci možnosti, myslím, že dobrá. Takže by som to hodnotil pozitívne. Úplnú bodku 31. ročníku novoročného výstupu na Volovec dala opäť hostina v kultúrnom dome v obci Čučma.
Slovensko sa vo veľa veciach vyrovná aj vyspelejším a bohatším krajinám. Tak prečo byť na chvoste v tak jednoduchej a užitočnej veci, akou je triedenie odpadu? Vypočujte si prosím oznam, prečo je recyklovanie odpadu nielen dobré, ale aj dôležité. Tentokrát sa budeme rozprávať o papieri. Môžeme? Papier používame každodenne. Píšeme naň, čítame z neho, utierame si do nosy a podobne. Z papiera je aj veľké množstvo krabíc a rôznych obalov. Spotreba papiera neustále stúpa, čo si v prvom rade odniesie zase len príroda. No nezabúdajme, že súčasťou prírody sme aj my ľudia. Aj keď sa papier samovolne rozloží v porovnaní s inými odpadmi pomerne rýchlo, jeho recykláciou šetríme energiu potrebnú na spracovanie dreva a v neposlednom rade aj samotné stromy. Jedna tona starého papiera zachráni až 17 stromov. Papier sa dá ľahko viacnásobne recyklovať a vyrobiť z neho veľa užitočných vecí. Papier tvorí približne pätinu komunálnych odpadov. Nevyhadzujme teda papier do zmesového odpadu, ale dávajme ho do modrých kontajnerov alebo vriec. Patria sem noviny a časopisy, letáky a katalógy, kancelársky papier, valiaci papier, plagáty, pohľadnice a kartóny. So šliapnutím krabíc ušetríme veľa miesta. Nepatria sem nápojové obaly od džúsov a mlieka, voskový, mastný a inak znečistený papier, použité vreckovky a ani papierové plienky. Nevhodné sú aj obaly od vajíčok alebo rolky z toaletného papiera. Správajme sa preto dospelo a neházme všetko do jedného vreca. Ďakujem! Triedením a recyklovaním odpadu pomáhajú mestá a obce chrániť naše životné prostredie. Dnešné vysielanie Rožňavského magazínu je na konci. Ešte nás čakajú takisto archívny šport a maďarské vysielanie, po ktorých už tradične nasleduje magazín Plus, v ktorom si prídu na svoje všetci priaznivci automotošportu. Z mojej strany je to na dnes všetko, prajem vám príjemný večer. Dovidenia.